pani doktorka. Poďakujte za mňa všetky. Teda vrátane seba. Za to, že ste mi zachránili muža. Najmenej. Pravdepodobne aj vzťah. A tak, to je naša práca. Ja prídem, zasa zajtra. Tak, dovidenia. Dovidenia. Majte sa. Veľa šťastie. Si fakt vymekol? Ja ti rozumiem. Krásna jeseň života na chate. S bosorkou. Život v pravde. A tak ďalej. A tak ďalej. A tak ďalej. S kým ja budem lietať? Však so mnou. Nepustíte. Madame bude robiť cirkus. Ak to vraví, že jej o tom poviem. Luisa ma dá dokopy a ja si idem ďalej svoje. Ako vždy. Takže nie si sram? Si frajer? Ale na čom budeme lietať? Pokoj. Mám uliate nejaké prašule a nie ich málo. Kúpim nový aeroplán. Si frajer? Je to frajer? Čo, pani doktorka? A nie, vy to Luise nenabonzujete. Pani doktor, vám sa to asi nepáči, čo? Nie, nemyslím na zvracanie. Žena. Z inej planéty. Rebeka. Ježiš. Ďakujem, že si sa ma zastala pred Zuzou. Veľmi ma mrzí, čo sa stalo. Odpustíš mi, prosím. Môžeme na to zabudnúť. Akože sa nič nestalo. A budeme sa biť a budeme sa hádať najbližších 30 rokov. Takto si to predstavuješ? Rebeka. Choď preč. Nie, pozri sa na mňa. Ja takto nechcem žiť, nedokážem takto žiť. Ak sa so mnou chceš rozísť, tak mi to povedz na rovinu. Chceš sa so mnou rozísť? Decka, kde ste? Kde ste? Musíte ísť so mnou, hej? Teraz čakáme iba na vás, poďte to. Musíte vidieť.